Ahojte, volám sa Martin Hunčár a som šachový tréner a dnes pôjdeme spolu potrénovať. Ale chcem vám najskôr povedať jeden príbeh, čo sa mi stalo. Keď prišla tá prvá vlna korony, tak bolo trochu viac času a hľadali sme nejaké možnosti využitia, tak som sledoval všelijaké tie akcie tých medzikontinentálnych letov, či si niekde neodskočím. No ale problém bol aj s letenkami vtedy, ako isto viete. A zrazu prišla taká akcia, že vesmírny let do vesmíru, hľadajú nejaké posledné voľné miesto pre turistu. Tak som si hovoril, no akože dobre, minieme síce všetky úspory, ale skúsim sa na to dať. Tak som sa prihlásil. No a vybrali ma, spravil som testy, tak behám aj maratón, som šachista, takže podarilo sa. No a išli sme teda na štart, na štarte to bolo zaujímavé, teda prekonať tie všetky ťažkosti, malo to teda tá loď do vesmíru, mala dvoch inžinierov, jeden taký americký inžinier, ten tam robil viac pri počítači, no a potom to malo ruského inžiniera, ten mal so sebou taký ten kufrík, vercajk, keby sa niečo pokazilo, tak aby ho tam vystrčili do vesmíru, do minus 50, aby to tam vyklepal kladivom. No a všetko teda išlo paráda, krásne, odlepili sme sa od zeme a už sme teda videli všetko. No a potom prišli problémy. Tak prišli problémy, sme sa odchýlili z toho letu. No a nakoniec po dlhých útrapách, ani vám nebudem hovoriť, čo všetko sa dialo, sme pristáli na jednej planéte. Našťastie sme narazili na veľmi takých sympatických mimozemšťanov, ktorí nás ako celkom vrúcne prijali, nakrmili nás nejakými riasami, nejakými morskými riasami. No a inžinieri išli tam opravovať loď a ja som sa tam potom po tých riasách ochomietal a zrazu vidím, že oni sa všetci dávajú, tí mimozemšťania dávajú sa do takých dvojíc. No tak si hovorím, že fúha, inak ako vyzerali takí metroví zelení chlapici, taká polmetrová hlava, 70 cm nohy, no možno to nesedí, ale teda tie nohy mali zatlačené až do hlavy. No, ale poďme teda k tomu. Oni sa teda dávali do dvojíc a vy už tušíte, že sa chystali šachové partie, tak našiel som si tam niekoho, kto tam bol do nepáru. No a na prekvapenie pravidlá rovnaké ako u nás, s malými nejakými odchýlkami, na miesto strelca nazývali raketa, ale strelec ťahal tak ako náš a raketa ťahala ako náš strelec, takže to bolo dobré. Na miesto dámy bolo slnko, ale to bolo takisto v pohode, tie ťahy sedeli, všetko sedelo, takže sme v podstate hrali podľa pravidiel FIDE. Takže bielý E4, ja som bol bielý, ale schválne som to postavil do tejto pozície, že sa pozeráme na to z pohľadu čierneho, takže môžete sa vžiť do kože mimozemšťana a pôjdeme spolu potrénovať a pôjdeme sa pozrieť, ako tá partia vyzerala. Bola to krásna partia, jedna z najkrajších, ktorú som kedy odohral, a to práve vo vesmíre na ďalekej planéte. Takže E4, E5, jazdec F3, jazde C6, strele C4, strele C5, D3. No a tu začal ten mimozemšťan hrať ťahy, že F5. Tak to som si hovoril, že fúha, tak ja túto tupú mimozemskú hlavu predsa musím poraziť. Ako F5 v tejto pozícii, to asi nie je to najsprávnejšie. Aké sú nejaké vaše ťahy kandidátov v tejto pozícii? Čo by ste asi také v tejto situácii zvažovali za bieleho? Na chvíľku si zastavte video a skúste mi povedať vaše ťahy kandidátov a prípadne, aký je nejaký najlepší ťah za bieleho. Tak bielý tu má viac možností, pokiaľ ste sa rozhodli napríklad pre ťah malá rošáda, tak je to veľmi dobré riešenie, áno, dávate kráľa do bezpečia, klasika. Pokiaľ ste sa rozhodli pre ťah jazde C3, takisto veľmi dobre, vyvíjate ľahkú figurku. To sú prirodzené jednoduché ťahy. E krát F5 by som natoľko neodporúčal,
Čierny má D5 a po strelec B3 čierny doberie toho pešiaka na F5. Ja netvrdím, že teraz čierny stojí nejak lepšie, ale po nejakých takýchto ťahoch sa situácia v podstate vyrovnala. Takže čierny bude asi rád, má tam polootvorený F stĺpec, áno, biely má tiež svoje, takže toto by asi nebolo najlepšie zo strany bieleho. No ale po ťahu F5 som si povedal, prečo nevyužiť to slabé poličko F7, čierny sa trošku odhalil a nevidím celkom taký ľahký, taký jednoduchý spôsob, ako sa bude brániť. Tak som zahral ostré jazdec G5. No a mimozemšťa, mimochodom, potom sme sa zoznámili bližšie, volal sa, že Lucchini. Tak Lucchini zahral F4. F4. No, F4 má ten zmysel, že už mi teraz visí jazdec na G5 a on mi teda kľudne dovoluje dať si tie vidličky a ja som si tie vidličky dal. Tak v tejto chvíli som ešte necítil, aká je sila toho mimozemšťana. Som si hovoril, že zatiaľ to nevyzerá, že by hral nejak príliš silno. No ale mohlo mi teda dopnúť, že tá mimozemská civilizácia asi nebude hrať na úrovni turnaja začiatočníkov. Takže, OK, jazdec F7. Mimochodom, ak by v tejto pozícii prišlo dáma H5, síce je to so šachom, ale po nejakých takýchto ťahoch dáma H4, strelec E7, by ten čierny bol vo veľkej pohode. A ak by po ťahu F4 prišlo strelec F7 šach, tak to by bol znova ten čierny v pohode po nejakom ústupe kráľom na F8, biely zobere, čierna za dáma zobere, biely sa vráti so strelcom. No a čierny ešte má tú výhodu, že dobere na G2 a v tejto pozícii nie, že je v pohode, ale čierny stojí oveľa lepšie, ak nie už priamo na výhru. Takže po ťahu F4 už nič iné mi ani neostávalo, keď som už do tej varianty šiel, ako skúsiť jazdec F7. Takže jazdec F7, dal som si vidličky a čierny ustúpil dámou, dáma H4 a pozor, čierny hrozí dať mat na F2. Takže nemáme čas na branie veže. Takže čo teraz? No a Lucchini zatiaľ úplne bol v pohode, tam si povedal tie svoje riasy a pre mňa to bolo až také nechutné, hovorím si, no tak stále mi dali mi tie riasy, keď som prišiel a ešte aj teraz sa nehanbil počas partie mi znova ponúkať nejaké riasy. Ešte k tomu, keď som bol na ťahu, tak to ich asi nenaučili, alebo tam majú trošku iné pravidlá FIDE. No a čo mám teraz hrať? Čo má teraz biely hrať? Skúste sa naozaj zamysleť nad tým, keď chcete, zastavte si na chvíľku vaše video a skúste hľadať nejaké dobré ťahy za bieleho. Tak, ak vám napadol ťah malá rošáda, tak malá rošáda, no, nie je to práve to ideálne. Čierny sa vyvinie, zahrá jazdec F6. A teraz pozor, ako tunak nejde jazdec krát H8 namiesto tohto ťahu. Namiesto ťahu jazdec D2. Keby zahral biely jazdec krát H8, tak jazdec G4, H3, jazdec zobere na F2. A po dáma E2 tu je krásny ťah, dvojťahový mat, čierny dáma druhým ťahom. Ak chcete, zastavte si to, vyskúšajte sa, či ste dobrí taktici. Jazdec krát H3 šach, král ustúpi na H2 a jazdec dá mat na G1, prípadne aj na G5. Takže v tejto situácii malá rošáda, vrátime sa naspäť,
malá rošáda má svoje slabé stránky. Ako by to dopadlo, keby po dáma H4 namiesto malej rošády hral napríklad biely dáma E2? Čo myslíte? Je teraz v tejto situácii? Ja vám dám dva ťahy. Zdá sa vám trošku lepšie zahrať za čierneho D5 alebo ísť jascom na D4. Zastavte si video, porozmýšľajte a skúste prísť s odpoveďou. Je lepšie D5 alebo jazdec D4? Tak, jazdec D4 vyzerá lákavo, ale po dáma D2 vyhnali ste tú dámu s tempom, ale dáma odišla, ten jazdec sa dlho na D4 neohreje, biely ho bude môcť v budúcnosti vyhnať. A týmto pádom ste veľa za čierneho nedosiahli. Naopak, ak ste sa rozhodli pre ťah D5, tak to je oveľa silnejšie, alebo oveľa, o trochu silnejšie v tejto pozícii. Tá pozícia stále ešte nie je rozhodnutá. No a ak by teraz napríklad biely zobral E/D5, tak príde strelec G4, dáma sa sková na D2, čierny napríklad bude sa snažiť ujsť tým jazdcom, zároveň napáda toho strelca, a ak povedzme biely zobere na H8, tak čierny zobere na C4, a po D/C4 vidíte teraz jediný ťah čierneho, ktorým ide čierny do výhody. Je tu len jeden jediný ťah. Ak ho nenájdete, tak biely bude stať lepšie. Alebo minimálne to bude vyrovnané. Tak, strelec E3, ak ste našli tento ťah, tak gratulujem. Všimnite si, tento ťah v podstate končí partiu, pretože tento pešiak je vo väzbe, dáma sa pozerá z diaľky na toho kráľa a táto dáma musí kryť políčko F2, kde hrozia maty, takže v tejto chvíli biely nemá lepšiu možnosť ako obetovať svoju dámu na E3 a pozíciu má prehratu. Ak by v tom 8. ťahu biely nebral pešiakom, my sme rozoberali túto variantu, ale ak by to zobral strelcom, strelec krát D5, tak čierny znova zahrá na G4 a po dáma D2 príde čo? Znova ten istý motív, ak ste dávali pred chvíľkou dobrý pozor, tak by ste mohli teraz prísť s tým ťahom sami. Áno, znova tá istá idea, strelec E3 a dáma nemá dobré ústupové pole. No, nič z tohto sa nestalo, toto sú všetko bočné varianty. Ja som po ťahu dáma H4 volil ťah G3. G3. To mi prišlo také racionálne, proste snažiť sa tú dámu vyhnať, aj za cenu, že to tam trošku oslabuje moje kráľovské krídlo, ale dobre, čo už. Dáma H3. Dáma H3, tak čo, zoberieme si aspoň vežu. Niečo treba brať a ľudskýny D5. No a teraz čím brať? Pešiakom alebo strelcom? Tie idei sú tu veľmi podobné. Ak by biely zobral toho pešiaka so strelcom, strelec krát D5, tak príde strelec G4. No a biely môže hrať F3, môže hrať dáma D2. No, ak zahrá dáma D2, tak príde jazdec D4. Áno. Príde jazdec D4 a jazdec D4 bude v podstate končiť partiu, pretože tam nie je to záchrany. Biely nemá možnosť ako zabrániť prieniku toho jazdca na F3 a to už bude pre toho bieleho smrteľné. Čiže po SG4 nejde dáma D2, ale musí sa hrať F3. No a po ťahu F3, to spravil príliš rýchlo, tak dáme F/G3. Kľudne si môže čierny dovoliť nechať si zobrať toho strelca na G4, lebo teraz príde G2. No a po král D2
Dáma E3. Teraz netreba sa uponáhľať, netreba hneď stavať dámu. Najskôr ešte vyžeňme, vyťažme to z tej situácie maximum. Vyžeňme toho superovho kráľa. Napríklad sem, dáma D4, král D2, respektíve získali sme aj to, že sme presunuli dámu na oveľa lepšie políčko. A po G krát H1 dáma je tu istý rozdiel v tej pozície oproti tým medziťahom, ktoré sme vložili, ako keby sme si postavili hneď dámu. No a dáma krát B1, dáma krát H1, prepáčte, dáma krát H1, príde strelec B4 šach, král musí ísť na B3, jazdec D4 šach, král bere na B4 A5, král A4, B5 šach, král A3. Vidíte v tejto situácii krásny mat druhým ťahom? Zastavte si kľudne toto video na chvíľku a nájdete mat druhým ťahom. Takže dáma F8 šach, B4 a dáma krát B4 mat. Takže tá pozícia je nesmierne ostrá, nejasná, obe strany majú čo robiť, potrebujú prepočítavať. Takže ja sa vrátim do tej pozície, ktorú sme mali na šachovnici. Mimozemšťan Lucchini hral D5 a ja som teda nebral strelcom, ale som sa teda rozhodol zobrať to pešiakom. No a Lucchini si aktivoval jazdca, jazdec D4. Jazdec D4 a no stále sú tam tie idei, ktoré sme rozoberali v predchádzajúcich variantách. Čierny hrozí s tým strelcom pristáť na G4, čo bude veľmi nepríjemné. Takže C3. Jednak vyháňam toho jazdca a jednak vytváram ústupové pole pre dámu, dokonca so šachom na A4. Takže C3 sa zdá, že stále dáva zmysel a pozíciu stále by sme mohli hodnotiť ako veľmi nejasnú. Strelec G4. Samozrejme je to s tempom. Strelec sa dostáva na veľmi, veľmi nebezpečné pole. No a ja som si dal šach. Dáma A4 šach. No a teraz čo? Kam ten král má ísť? Aké je pre neho dobré ústupové pole? No, Lucchini mi nezahral teraz strelec D7, pretože keby zahral strelec D7, tak ja sa vrátim na D1. A v tejto situácii čierny nemá nič lepšie ako znova hrať na G4, takže by zase hral strelec G4, aby som si dal šach. A mohli by sme sa dohodnúť na remíze. No, Lucchini to chcel nado mnou vyhrať nad nejakým hlupučkým pozemšťanom. Takže toho zďaleka neuspokojovalo. Čo iného? Po dáma A4 šach. Aké sú ďalšie možnosti? No, bola to taká trošku nastražená pasca z mojej strany. Ak by sa rozhodol pre král D8, tak to by bolo pre bieleho veľmi dobré. To by bielý zajasal, pretože by prišlo C krát D4 a po nejakom ťahu strelec krát D4 šach. No a teraz kam s tým králom však? Po král C8 príde dáma E8 mat. Takže to asi nie. Takže po jazdec F7 šach, keď príde král na E7, tak bielý zahrá jazdec G5, napadá s tempom dámu a zároveň odchádza s tým jazdcom. Dobre, čierna dáma ide na G2, tiež sa snaží vytvárať nejaké hrozby. Bielý ide na F1. No a tú pozíciu vyhrá. Ako skúste si spočítať materiál, pozrite sa na šachovnicu. Bielý sa ubránil, nie je tu jasné, ako ten čierny chce pokračovať a zmatovať. Bielý to prežil a materiálu má oveľa viac. Takže táto pozícia je za bieleho vyhratá. No takže po mojom šachu dáma A4 Lucchini, vidieť, že aj tá jeho mimozemská zelená polmetrová hlava dostala zabrať, takže zamyslel sa a nakoniec prišiel s ťahom král F8.
Čo bol teda najlepší ťah za čierneho v tejto situácii? No a čo mám teraz hrať ja? Tak až tak veľa robiť nemôžem. No tak beriem materiál, ten jazdec na D4 je silný, je v centre, takže eliminujem jeho silnú figurku a zároveň teda získavam materiál. Takže C krát D4. No ale tuto sa Lucchini neulakomil, nezobral na D4, ale najskôr si zobral na G3. Takže pozícia začala byť nielenže nejasná, ale začala byť ostrá. Ostrá, no tak keď ostrá, tak ja som si zobral strelca na C5. Tak a on zobral G krát F2 so šachom. No a teraz kam s kráľom? Zobrať? Zobrať alebo odísť s kráľom? Čo myslíte? Zastavte si kľudne video a príďte s odpoveďou, či by ste pešiaka na mojom mieste proti mimozemskej civilizácii zobrali na F2 alebo by ste ustúpili napríklad na D2. Tak, ak ste sa rozhodli pre kráľ krát F2, tak ste sa nerozhodli správne, pretože dáma F3 so šachom. No a teraz kam? Keď pôjde kráľ na E1, tak tu máme mat na E2, takže tam určite nie. Takže jednoduchým elimináciou zistíme, že po dáma F3 šach, kráľ musí ísť na G1. A teraz veľmi prosté, tichý ťah, strelec H3. A je tam hrozba matu na G2 a je tam hrozba matu na F1. A toto biely proste nepokrie. Takže v tejto situácii doteraz som si stále myslel, že som v pohodičke. Vedel som, že to je ostré, ale myslel som si, že ja toho pešiaka nejako snad zoberiem. No ale brať som ho nemohol a musel som ustúpiť kráľom na D2. No a prišli ďalšie problémy. Dáma G2. Tak jednak mi visí väža, ale najhoršie, to by ešte až tak nevadilo. Horšie je, že F1 stavia dámu so šachom. Tam je odkrytý šach, tá dáma sa pozerá na kráľa. Takže to vôbec nevyzerá dobre. Ano. Nepomáhajú tu teraz žiadne nejaké, že odídeme z väžou niekam na D1. Proste čierni si stavia dámu, F1, dáma a dáma z G2 dáva kráľovi šach. No, takže čo iné? Jediné v tejto pozícii múdre sa javí s tým kráľom ujsť na C3, také nepopulárne miesto, no ale tá prvá rada je ešte ohrozenejšia. Takže kráľ C3. No, Lucchini si zobral väžu. No a teraz hrozí postaviť dámu. A zrazu to je čierny, kto bude mať oveľa viac materiálu. Tak ako zabránime tomu, aby sa pešiak nepremenil na dámu? No tak som hral jazdec D2. No a teraz prichádza ďalšia zaujímavá úloha pre vás v našom tréningu. Skúste nájsť najlepší ťah za čierneho. Pozor, keď ho nenájdete, je tu len jeden. Keď nenájdete tento ťah, tak biely ide do výhody. Treba si uvedomiť jedno, že ani ten čierny král nie je až tak bezpečný. Biely bude štípať, biely bude otravovať. Takže musíte to hrať za čierneho takisto veľmi, veľmi presne. Ak ste napríklad navrhovali ťah jazdec E7, tak ste sa nerozhodli správne, pretože po jazdec E7 môže prísť D6 a po nejakej výmene týchto pešiakov čierny odíde na C6, dáma na B5, no a vidíte, že biely začína nebezpečne hroziť, ak by tunak prišlo veža B8, tak tá dáma môže prísť na C5. Takisto veľmi nebezpečné. Pozrite, D7 so šachom, odťažný šach, jazdec sa musí vrátiť na E7, biely dobere dámu, čierny dobere jazdca, strelec G5. No a toto už vyzerá veľmi, veľmi zle. Takže takto teda nie. Takže po ťahu dáma B5 čierny nemá ťah veža B8, ale musí hrať veža D8. No ale ani toto neprináša žiadne uspokojenie. Tu môže jednoducho biely zobrať na B7 a tú partiu vyhrá. Znova tam hrozia nebezpečné
Maty, dáma E7, čo sa čiernemu v podstate nedá nejako ideálne kryť. Ak ste sa, ak ste hľadali nejaké riešenie a rozhodli ste sa pre ťah strelec D1, tak ani toto nie je múdre, pretože biel jednoducho vnikne svojou dámou do nepriateľského tábora, pôjde dámou na D7, nepomáha ani jazdec E7, tá dáma príde na E6 a už vidíte, ako si tam vytvára pomaly, ale istotu batériu s tým strelcom, ten pešiači, keď pôjde dopredu, tak to bude smrteľné. No a ak sa napríklad čierny vráti, aby tam kryl nejaké políčko F7, tak jednoducho biely stojí dobre, zahrá aj tak D6 a bude stať na výhru. Ak by čierny hral, povedzme, že si postaví dámu, na truci postaví dámu, tak biely najskôr tú dámu zoberie, dáma krát F1 a teraz D6. Áno, hrozby sú jasné, je to veľmi, veľmi nepríjemné, tam hrozí mat na E7. Všetci vidíme, čierna dáma sa vráti na F6, ale aj tak D krát E7 a po král E8 dáma G8 šach. Král krát E7 a nakoniec dáma zobere vežu na A8 a bielý proste vyhrá túto partiu v pohode. Je to zase bielý, ktorý vyhrá na materiál. Takže nič z tohto nefunguje. Takže keď sa vrátime naspäť do našej pozície, v tejto pozícii pán Lucchini našiel vynikajúci ťah dáma E1. Dáma E1 má tú obrovskú výhodu, že dáva jazdca do väzby a zároveň teraz hrozí postaviť čierny dámu a tú dámu nebude môcť biely nejako zobrať. Tak čo teraz? No, ako pokrieme to políčko F1, aby si tam čierny nepostavil dámu? Tak rozmýšľal som, inak na rozmýšľanie sme tam mali na tej planete času dosť, tam bežal inak čas, takže žiadne také, že 90 minút na celú partiu alebo na 40 ťahov, tam sme mali toho času asi trojnásobne, čo pre typ partie, ktorý práve predvádzam, bolo veľmi prospešné, pretože počítania tu bolo viac ako dosť. No, D4 sa zdá také jediné prirodzené, aby mi ten strelec z C4 pokryl to políčko F1. No, čo spravil Lucchini? Lucchini sa dostal do svojej koži. Teraz som videl, že už to nie je o stratégii, ale tie jeho riasové závity nejako zaberali asi rýchlejšie ako mne. Dáma E3 zase mi ponúkal tie nechutné riasy. Nechcel som, vyrušoval ma zase v mojich prepočtoch. No, kam teraz odísť s tým kráľom? Alebo predstaviť? Predstaviť strelca, odísť s kráľom? No schválne, poďme sa pozrieť. Keď pôjdeme kráľom na C2, tak príde strelec F5 šach. Král D1 to asi nie. To by prišiel tu mat. No a ak by po strelec F5 šach král nešiel na D1, ale by prišlo strelec D3, no tak jednoducho tak. A teraz dáva mat novopostavená dáma, pretože ten jazdec na D2, priatelia, ten je vo väzbe. No, takže král C2 nefunguje v tejto pozícii. Čo takto skúsiť král B4? Teraz, ako by ste pokračovali za čierneho? Máte nejakú ideu? Mimochodom, v tejto pozícii, znova, ak by ste to analyzovali, tak čierny má len jedno jediné pokračovanie. Všetky ostatné pokračovania čierneho vedú k tomu, že už to bude biely, ktorý stojí lepšie. Ale po jednej variante čierneho stále čierny udržuje jasnú výhodu. Takže zastavte si video a skúste nájsť správne pokračovanie, jediné správne pokračovanie pre čierneho. Tak ak ste to objavili, tak gratulujem, no ale skúste na to prísť aj ďalej. Po A5 král B5, teraz šach. Samozrejme, biely nechce prísť o dámu, tak musí hrať C6, No a B krát C6, D krát C6, čierny zoberie, strelec krát C6, tá varianta je veľmi, veľmi zaujímavá a po král krát C6. Čo ďalej?
Poďme analyzovať spoločne. Tak, dáma zobere na D4. To dáva zmysel. No a samozrejme v tejto pozícii nie je jazdec E7. Jazdec E7 by bolo pre čierneho zle nedobré. To by prišiel král B7. Ten bielý král vyzerá tak smiešne na tom B7, ale prekvapivo to tam nejako prežije. Pozrite sa na to sami. Veža D8, dáma B3. A keď čierny proste nechce meniť tie dámy a zoberie niekde na D4, tak dáma F3 šach, král E8, dáma F7, král D7, strelec E6, šach, král D6, jazdec C4 šach, král C5, dáma krát E7 šach, král B5. No a vidíte ten mat bieleho? To je krásne. To je krásne. A4, paráda. Šach, mat. Nakoniec v tejto variante je to biely, ktorý uštval čierneho krála. Na prekvapenie ten biely král sa skryl na B7, absolútne netypické miesto. A po sérii vynútených ťahov, tak nakoniec to bol biely, ktorý uštval toho čierneho krála. Takže v tejto pozícii naozaj nejde to jazdec E7, ktoré sme hrali. Musí prísť ten ťah, jazdec dáma bere na D4, ale ani v tejto pozícii po sérii týchto ťahov dáma A3 šach, jazdec E7, král B5, dáma D7 dáva šach, král C5 a tuto máme krásny mat na C6. Čiže ani toto si nemôže bielý dovoliť hrať. Takže otázka je, čo vlastne hrať. Po dáma E3 šach, vráťme sa k tejto pozícii, tu sme už analyzovali, král C2 nefungovalo, král B4 nefungovalo pre A5, ale tamto teda čierny musel hrať veľmi presne. Tak čo iného? Takže rozhodol som sa pre ťah strelec D3. Strelec D3 a prišlo E4. Môj strelec je vo väzbe, ale tak tu sa nehráš, tak teraz už na tieto veci ide o to, aby to ten môj biely král ako si prežil. Takže čo teraz? Ak by som sa rozhodol, že zobereme jazdec krát E4, čo sa zdá taký veľmi normálny, prirodzený ťah, tak viete teraz nájsť najlepšie pokračovanie za čierneho? Nie je to zložité, toto je taká pomerne jednoduchá taktika. Zastavte si video. A znova, čierny má len jeden jediný ťah, ktorým ide do výhody. Aký je ten ťah? Tak pozor, teraz to nie je, že F1 dáma, poviete si strelec je vo väzbe, to by ste boli veľmi prekvapení po strelec krát E3. A po tejto pozícii by stal biely na výhru. Áno. Takže v tejto pozícii musí čierny hrať veľmi presne a to je dáma krát D3. Dáma krát D3 dáva so šachom. No a v tejto pozícii už nech zahrá biely čokoľvek. Ešte raz, pardon. Poďme to tam ešte raz naťahať. Tak, kde sme sa dostali? Dáma krát D3. To bol 19. ťah. 19. ťah čierneho. Dáma krát D3. Takže pokiaľ to biely zobere, tak jednoducho čierny si stavia novú dámu a stavia si ju so šachom, král C3, dáma F3 a tú pozíciu bude mať vyhratú. Takže po ťahu E4 nešlo to jazdec krát E4, to sme si analyzovali teraz. Takže som skúsil radšej dáma C4. Dáma C4 jednoducho bráni toho strelca pokúsiť sa o nejaké výmeny, nejako prežiť. No a ďalší prekrásny ťah z vesmíru od pána Lucchiniho, jazdec F6. Lucchiniho, jazdec F6. Prekrásny ťah, jednoduchý, praobyčajný.
Jednoducho zapojenie ďalšie figurky do hry, aby ten čierny vyťažil maximálne z tejto pozície. Všimnite si, že po dáma C4 e-krát D3 jednoducho nestačí, alebo respektíve bude to možno čierny bude trpnúť, či to bude stačiť. Totiž príde D6. Hrozí mat na F7. Čierny musí hrať niečo ako jazdec H6 a teraz dá D krát C7. A napríklad po dáma E1 C6. Ups, to vyzerá dosť divne teraz. Naozaj dvojsečná pozícia. A po nejakom ťahu B5 dáma krát D3. Veža E8, dáma krát B5. No, pozícia nejasná, ale teda čierny stojí lepšie. O trochu. Môže stať však lepšie oveľa viacej a to je práve, čo si chceme ukázať. Ak by v 19. ťahu namiesto E krát D3 prišlo strelec E2, tak sú tu možné ešte tieto varianty. Je to všetko veľmi, veľmi komplikované na prepočet, takže tento tréning je naozaj na presné taktické prepočty a takisto komplikované prepočty. Toto po tejto sérii výmien by to zase bolo výhodné naopak pre bieleho. No, ale jazdec F6 bol naozaj silný ťah, ktorým čierny nič neriskoval, dával do hry ďalšiu figurku. No a potom, ako som ja zobral pešiaka na E4, došlo k výmene. No a teraz som sa snažil tým kráľom niekde uhnúť. No ak by som išiel kráľom na C2, tak dáma E1. Strelec E3, čierny dobere dámu, strelec C1, povedzme veža E8. Čierny stojí veľmi dobre v tejto pozícii. Takže král C2 nešlo. Tak po jazdec krát E4 so šachom som sa rozhodol kráľom ísť na B4. No nechcelo sa mi ísť na prechádzku, ale čo s tým ľudským? No tak vyhnal ma do vesmíru. Král B4... Išiel som dámou na E, teda ja som išiel na B4, on dal šach na E1, král na A3. Tak ešte som nejak dúfal, že po B3 sa tam nejako snad zašiem a podarí sa mi uniknúť. A teraz prišiel ďalší taký počítačový ťah od Lucchiniho, král G8. Také to nejde tak to pôjde inak. Tak čierny teraz sa stal z neho tvrdý materialista, takže ide po mojom jazdcovi. Mrcha jedna mimozemská. Takže čo robiť teraz? No, dokončiť vývin. Čo iné mi zostáva? B3. Zobral jazdca. Získava nejaký materiál. Ja sa konečne dovyvíjam. Konečne môj strelec je na B2. Ľudskiny dáva šach. Dáma A5 šach. Dáma A4. Čo iné? Výmena. Veža prichádza na E8. No, partia sa začína zjednodušovať a prechádzame pomaličky, ale isto do koncovky. Tak ešte tu máme nejaké figurky, ale pomaly sa to začína vymieňať. Strelec H3 vyháňa moju vežu, vraciam sa s vežou na C stĺpec. Jazdec D2. Stále ten pešiak F2, to je tromf čierneho. Stále som sa ho nezbavil, nebolo kedy. No, takže pokus o protihru z mojej strany, skúsime C6, poďme štípať trochu aj my. C6, B krát C6. To bola ešte taká pastička, no ale žiaľ tieto prvoplánové pasce na mimozemskú civilizáciu nezabrali. Kebyže sa teraz čierny nejako teraz príliš urýchlil a postavil by si tú dámu teraz, tak príde strelec krát F1, jazdec krát F1, veža krát F1, strelec krát F1, C krát B7. Toto by vyhrával čierny. V tejto pozícii by to bolo lepšie pre čierneho. Ale ak by po ťahu, namiesto ťahu C krát B7, sme hrali... Pardon, namiesto ťahu veža krát F1, kebyže tu biely hral C krát B7, takže keby
sa rozhodol nie zobrať tohto ešte raz, aby to bolo jasné, nie tento ťah, tento ťah pre bieleho nie je dobrý, ale ak by sa rozhodol pre C krát B7, tak po veža B8, veža krát C7, jazdec E3, teraz pozerajte na tú krásnu variantu, veža C3, jazdec zoberie na D5, veža na H3, veža zoberie na B7 a predsa len je to biely, ktorý ide do trošku lepšej koncovky. Takže počítač dáva výhodu 1,7 pre bieleho. No, takže v tejto pozícii po C6 nešlo postaviť pre čierneho dámu. F1 dáma nešlo. No a Lucchini zase správne. Jediný správny ťah v tejto pozícii je B krát C6. Ja som zobral D krát C6. Tam som už sníval o tom, že pôjdem D5 a trošku sa mi rozohrá ten môj strelec na B2. No, Lucchini si postavil dámu. Dámu som musel zobrať, jazdec zoberie na F1, teraz moje D5 a veža E2. No tak hop alebo trop, čo už tu narobiť? Potrebujeme nejakú protihru, takže D6. Aj moji pešiaci začínajú byť nebezpeční. Teraz čo hrať za čierneho? No, ak vám napadá ťah, že veža E4 šach, tak to by práve bola pasca, do ktorej by ste vlietli, pretože teraz má šancu biely zahrať král B5 a po nejakých takýchto ťahoch C krát D6, C7. Pozrite sa na to. Čierny sa musí vrátiť vežou, aby zabránil premene pešiaka. Bielý král A6, povedzme H5. Biel ešte zoberie na A7. No a pozícia je pomerne vyrovnaná, ale možno to už skôr vyzerá, že o tú remízu bude prosiť čierny, nie biely. Takže veža E4 to nie je práve ten dobrý ťah. Tak samozrejme, treba zobrať strelca. Figura je figura. A to je to, čo mi ten Lucchini spravil. Zobral mi strelca na B2, ja idem na D7. Teraz, keď máte takúto pozíciu, tak najskôr berte so šachom. Šach je prednejší, vždycky. Takže samozrejme, veža krát A2 so šachom a po král B5 veža D2. Bráni premene pešiaka. No, tak čo tu? Ja som ešte sa pokúsil o takéto prvoplánové veža C2. No, ak by mi to teraz samozrejme zobral, tak D8 dáma a vyhral som vo vesmíre. No, žiaľ, nič také sa nekonalo. Po veža C2 Lucchini odišiel na D5 a ja skúšal samozrejme veža C5. Ak by prišlo veža krát C5, tak to je zase prehrávajúce za čierneho, áno. Je to síce so šachom, ale král krát C5 a partiu vyhrá biely. Tam nie je spôsob, ako môže čierny zabrániť premene bieleho pešiaka. Vidíte, aká tá partia je dvojsečná až do poslednej chvíle. A je to takisto rada pre vás, aj keď stojíte možno objektívne na prehru v nejasných pozíciách, treba skúšať, klásť nejaké možno pasce a nevzdávať sa. No, takže po veža C5, veža C5 som hral v tejto pozícii a Lucchini spokojne odišiel vežou na D1. Ja som sa zase vrátil na C1. Dúfal som v opakovanie ťahov, ale nič také sa nekonalo. Čierny si dáva vežu na D6. No a teraz čo? Tak, skúsili sme veža E1, je tam tá jasná myšlienka, veža keby sa dostala na E8 so šachom, tak to by bolo príjemné. No a on mi to aj dovolil. On si spokojne zahral G5, no a tak ja som si dal šach, král na G7 a postavil som si dámu. To by ste ešte pred 10 ťahmi netušili, že mi vlastne, a čierny hral objektívne dobre, že mi vlastne dovolí postaviť tú dámu. No, D8 dáma, veža krát D8, veža krát D8, jazdec krát H2, takže čierny zase tvrdý materialista. Nakoniec nešlo to matom, vyhol som sa všetkým matovým pascám, on sa ubránil takisto mojim a nakoniec čierny prechádza do vyhratej koncovky. Ja si síce ešte dám šach, ešte to vyzerá, že niečo mám, ale po král G6, no schválne, čierny nemôže zobrať na D7, to vidíme všetci, C krát D7 a zase by vyhral biely, tá dáma by bola k nezastaveniu.
Takže po veža D7 šach príde král G6, takto sa to hralo v našej partii. V 44. ťahu som zobral na C7 a po G4 som ešte zobral na A7. No, tak ešte som ako keby živil nejaké šance. No ale G3. Tak vidíte, pešiaka na F stĺpci som nakoniec zlikvidoval a rozbehol sa mi tu pešiak na G stĺpci. Tak, takto sa to hrá ťažko proti mimozemskej civilizácii. Tak, veža A8. No, skúsme zozadu nejak šachovať kráľa, to je taká správna taktika, ale G2, ten pešiak nám strašne ušiel. Veža G8 šach, král F6. Samozrejme, nepomáha teraz nejaká obeta toho pešiaka, veža krát G, keď zoberieme veža krát G2, strelec zobere toho pešiaka a keď postupíme s našim potom pešiačikom na C7, tak ten strelec sa pekne vráti a toho pešiaka chytá. Takže veža G3. Veža G3 dáva nejaký svoj zmysel. No a teraz, predstavte si, priatelia, napriek všetkej snahe a krásnym ťahom zo strany pána Lucchiniho, ak chce čierny vyhrať, tak musí nájsť v tejto pozícii len jeden jediný ťah. Ak nenájde ten ťah a ak ho vy nenájdete, tak pozícia bude minimálne remízová. Alebo možno biely pôjde ešte do výhody. Takže znova, zastavte si video a nájdite jediné správne pokračovanie pre čierneho. Tak ja najskôr ukážem tie zlé ťahy, ak ste napríklad hrali ťah král E7, tak po ťahu C7, král D7, král B6, nakoniec, priatelia, bude to biely, ktorý bude triumfovať v partii, prekvapujúco. Ak ste sa rozhodli pre ťah strelec G4, áno, stáli sme v tejto pozícii veža G3, a ak ste sa rozhodli pre ťah strelec G4, no tak visí pešiak na G2, to určite nie. Ak ste sa rozhodli pre ťah jazdec F3, tak po nejakej takejto sérii ťahov dokonca môže si dovoliť biely aj takéto niečo zvláštne. A vyzerá to síce s bielým zle, nedobre, ale partia pravdepodobne skončí remízou. Ak ste skúsili napríklad ťah H5, ani to nefunguje, biely proste pôjde C7. A tam vytvorí tiež svoje hrozby. Takže v pozícii po veža G3 bol jediný ťah, ktorý prináša čiernemu výhru a víťazstvo jazdec F1. Po jazdec F1, teraz čo má hrať biely? Viete skúsiť dôjsť na to, prečo nepomáha veža G8? Skúste si zastaviť video a dojdite na to, prečo nepomáha ťah veža G8. Tak ak by ste si zahrali veža G8, tak král F7, čierny napáda vežu, veža G5 a teraz krásny ťah za čierneho H6. A pozrite sa na to, celý G stĺpec je obsadený čiernymi figurkami. Čierna veža nemôže odísť nikde. Tu bere jazdec, tu bere strelec a na týchto iných poličkách ju bere král. Takže biela veža je vytlačená z G stĺpca a čierny stáva dámu. Takže nešlo. Po veža krát v tejto pozícii po jazdec F1, to je v tom je tá sila toho ťahu, že veža G8 v tejto chvíli nejde. No tak som proste musel zobrať na H3, no ale len za tú cenu, že čierny si postavil dámu na G stĺpci, tak ešte pokus C7, dáma G8, veža na D3 a H5. Tak, poďme sa priblížiť, poďme ešte urobiť, čo sa dá. Král B6, dáma šach, král B7. Predsa len sa zdá, že možno postavíme druhýkrát dámu. Dáma E4, šach, král B8. No a super mi to aj dovolil. Zobral si vežu a dovolil mi postaviť si ďalšiu dámu. Takže C8 dáma, alebo dáma krát B3, šach, som zistil s hrôzou, že moja pozícia je naozaj na prehru. A tu už naozaj nepomáha nič. Nič a nik. Nepomohol by vám ani Magnus Carlsen, ani najlepší počítač na svete.
Čierna dáma sa takto postupne priblíži, to je presne, čo ten Lucchini hral. Král B8, dáma B5 šach, král A8, dáma D5 šach, král B8. Ideá je tá, že biely vlastne nemôže vynútiť, teda nechce vymeniť dámy, pretože po výmene dám čierny pešiak, nakoniec ten H pešiak to vyhrá, ten bude pochodovať na dámu. Takže prichádza nejaká séria šachov a nakoniec po nejakých rôznych šachovaniach čierny si dovolí si zahrať jednoducho ťah jazdec E3. Ako dámy trošku časa nadýchnuť, posledný krát mi ešte ponúkol Riasi, som mal chuť mu jednu trepnúť, ale čo sa dá robiť, no skúsil som ešte, dal som si dáma H8 šach, král G5, dáma G8 šach, král F5, dáma C8 šach, dáma E6. No, skoro to vyzeralo na nejaké večné šachovanie, ale nie je. Priatelia, nie je to na večné šachovanie. Po král G6 už nemám šach, čo je zlé. Odišiel som dámou na A3 a on sa zase pustil jazdcom do útoku. Takže tá dáma v kombinácii s jazdcom vytvára nebezpečné matové hrozby. Takže on sa znova nebojí večných šachov, má to prepočítané presne. Hoci som sa snažil ešte úporne dáma G3 šach, a to sme už pri nejakom 67. ťahu, Lucchini, král H6, dáma H2, dáma B6 šach, král A8, dáma A5 šach, král B8 a teraz prišiel víťazný protiúder od môjho vesmírneho priateľa, dáma C7 šach. Tak a som nútený nakoniec predsa len vymeniť dámy a po dáma krát C7, jazdec krát C7, král krát C7, král G5. Áno, je to krajný pešiak, ale biely král je ďaleko na to, aby ho zablokoval na H stĺpci, takže po král G5 som môjmu milému mimozemšťanovi podal ruku, čo bola teda ďalšia chyba, pretože jeho telesná teplota bola 70 stupňov, takže som sa rovno aj popálil. Popálil som sa aj v partii. Ale všetko nakoniec dobre dopadlo. Jediná vec, čo ma teda mrzí, že tie figurky namiesto bielých boli diamantové. Diamantov tam bolo strašne veľa. No a je mi ľúto, že som si diamanty z tej planety neodniesol. Ale odniesol som si nejaké ponaučenie z tejto partie a verím, že ste si nejaké ponaučenie z tejto partie zobrali aj vy.